Dneska tu máme povahu s niekým a už viete asi s kým, takže ide Danko. Takže prvá úloha, povedz like a odber. Dajte like a odber. Dajte like a odber, no dobre. Ďalšia úloha, povedz nám niečo o chove zvierat. Tak aké zviera? Čo ja viem, dneska si vyberiem Pagekona horkového, ktorý má rovnaké podmienky ako Pagekon, takže Pagekonové obidvoch sú nenáročné na priestor, majú obidva rovnaké podmienky, živia sa košičkou hmyzom. Dobre, ďalšia úloha, chyť si všetky svoje plazy, čo máš doma. OK. Všetky druhy, snad nie zvieratá. Neboj sa, chytí si aj on. Musím ho chytiť, dobre. Ja už si chytám, tak ich dáme jemu. A aký to bol pocit mať tohoto plaza? Celko tak trochu sliskal, nevadí. Z plazy nie sú sliské ľudia. No dobre, tak nie. Toto je už celkom hladký tvor. OK. Máme tu inak aj ďalšie. A spravíme aj shortcut z vašho povahu o týchto zvieratách. A teraz toto mimina, čo tu mám nového, to je tiež plaz ľudia, aby ste si nemysleli, že gekony sú plazy. On je ešte kit, takže je divoký. A je studený ako ľad, asi viete. Bežkaj. Ideme si chytiť agamu. Bežkaj, tá moja sa väčšinou ľudia skováva tuto. Kde je svinka? Tu je, mám ju. Toto video mi určite bude virál. Reálne ja vám tu plním vaše hardcore úlohy. Takže asi vás zabijú nejakí fanúšikovia a potom mi budú všetci písať do komentárov ešte ďalšie úlohy. V podstate to nie sú žiadne úlohy od fanúšikov, ale asi ste mi nejak chceli napísať, tak som si nejaké vymyslela a dneska ich splňuje. Ešte je tu posledný plaz, korytnačka, takže ho chyť. Chyť ju. A teraz ju vrátime. A to sú všetky plazy, čo mám doma. Dobre, ďalšie povahu. No. Čo ja viem? Ochutnaj papriku. Bože môj. Ideme ochutnať papriku. Reálne nemám moc rád zeleninu, ale raz občas si dám. No. Toto povahu bude vyražať. Nie, máme papriku. Aha. A ochutnaj môj kamoš. To bude hrozné. Poď sem. Raz, dva, tri. Kamoši, ja toto nedám. Ja nedám. To je najchutné paprika. Akože na pizze je dobrá, ale... Dobre, ďalšie povahu. Povedz svojej mame, že ju máš rád. Ja to svoju mamu nemám, takže... Dobre. Toto bude ešte horšie. Povedz, trošku pokritizuj svoj channel. Vydávam veľmi dlho, veľa šortiek a mám malo odberateľ a som nubák. Mám malo zliadať. Dobre, toto ma fakt bolelo. Teraz dáme niečo môjmu kamošovi. Aké povahu mu ešte dám? Ľudia, dajte odber a napíšte mi do komentárov nejaké povahu, aké to zberám dohromady. Tak urobíme part 2. Dobre, ďalšie úlohy. Pohľadkaj činčilu a kichni si pri tom. Tak to ideme urobiť. Za toto mi dá určite niekto, kto mňa na odber dá. Ja mám alergiu na činčily.
ale aj tak. Dobre. Mám ju a teraz ju chyť a kýchni si. Žikulák. Dobre, a teraz ďalšie PVHU. Rozmýšľam ľudia, čo by ste odo mňa chceli také náročné. Strč do vody ryba v ruku. Ja nestačím chytať ryby. Tak som si rozhodol som sa, že to budú karasy. Takže... What the heck? Ale našťastie ma nechytili. A teraz ešte môj kamoš ide dať bojovnicom. Ne, ideš dať karasu. Tam je skoro už. Dobre, už môžeš pustiť. Otri to. No. Ďalšie. Daj Agame žrať so svojím kamošom. No! Dobre. Toto povahu splním na part 2. Dobre. Ďalšie povahu. Daj si do huby starú vodu 3 dní zo spreja. Celkom chutná. Ako voda. Ako voda. A pritom je to tam 3 dní. Dobre. Ďalšie PVHU. Povedz nadávku. To nepoviem. Si gay? Ja nie som gay. Ale ak si gay, tak daj, že sa mi nepáči toto video. Dobre, a ak bude mať toto video nepáči sa mi, tak daj odber. Ale nechcem, aby sme mali nepáči sa mi. Ďalšiu PVHU. Striekni tento sprej dosť. To neurobím, lebo je to kvalitný sprej, ktorý je dobrý na nos. Takže smolo. Odmeraj s meritkom svoj prst. Počkaj. 5 mm. Asi neviem centimetr, metre. To je fuk. Ukáž nám svoju školu. To neukážem, nebudem zverejniť. Ukáž nám svoju adresu. Nie. Ukáž nám svoje školské učebnice z domácich úloh. Mám tu nejaké, tak vám ukážem. Toto je aktuálne geometria a toto je biológia. No. Aké ďalšie PVHU splním? Ochutné lepidlo. Kámo, toto bude mať kedysi zliadnutia. Nie je to chemikália. Oliš kameň. To je kameň ľudia, keby nikto nevidel. Fuj, toto PVHU bude ešte crazy, kamo. Ochutnaj sušené ovocie. To dám. Aké je to sušené a spotrebované. Na zdravie. A ukáž sa. Na zdravie. No. Vtipkujem. Kúp si 3D tlačiarňu a povedz, že si chceš niečo s nimi tlačiť. Chcem si niečo vytlačiť a nemám doma tlačiareň. Takže kúpil som si. Mám veľa tlačiarň, som fanúšik tlačiarň, veci z 3D tlačiarní. Dávajte odber, papa.